prvom mieste sa umiestnilo družstvo Bardejov a Partizan Bardejov. Najúspešnějším hráčom tohto turnaja sa stal Jakub Kurka. Vráťte sa naspäť, poďte naspäť. Počkaj ešte. Bilo, dedie. Bilo. Sa stal Alex Ševčík z Partizanom Bardejov. Prvý zápasov nastrieľal 9 gólov. Najlepším brankárom tohto turnaja sa stáva Tobias Hajkovský z Kežmarku. A najlepším hráčom turnaja hráč z Partizanu Bardejov Viliam Brábek. Na záver ešte raz by som chcel poďakovať všetkým, ktorí prispeli k tomu, že tento turnaj mal takúto úroveň. Centrum voľného času v Kežmarku, mestu Kežmarku, samozrejme vedeniu haly Focusku. Dúfam, že v takomto voľnom počte sa stretneme najbližšie a že opäť tam bude takáto atmosféra, ako bola na tomto turnaji. Ďakujem veľmi pekne, dovidenia. Chlapci.